Laurent Gunel, Boh cestuje vždy inkognito. Kapitola 50. Medzi nami je čierna ovca. Ako prosím? Opýtal sa Andrew, ktorý sa práve objavil vo dverách. Dunker k nemu potisol dvoje novín, ktoré ležali do široka roztvorené na jeho stole v kancelárii. Potom sa hodil na znak do kresla zmrzutým výrazom na tvári, aký máva, keď má zlé dni. Andrew k nemu podišiel. La Tribune mala titulok. Dunker Consulting. Najprv falošné inzeráty, teraz falošní klienti. Le Figaro. Po ponukách na pozície bez voľných miest, teraz klienti bez peňazí. To nie je dobré pre podnik, poznamenal Andrew so svojím ostrým cudzím prízvukom. Dunker ho zmrazil pohľadom. Máte ešte ďalšie zničujúce analýzy, Andrew? Angličan neodpovedal, iba sa ľahko začervenal. Mal byť radšej ticho, nič nehovoriť, keď je bos v takomto stave, Rozčuli ho aj jediné slovíčko. Nezáleží vôbec na tom, aké. Máme medzi sebou čiernu ovcu, to je isté, zopakoval. Akcie pôjdu ešte dolu. K slovám pridal aj pohyb. Posadil sa za počítač a nervózne trieskal do klávesnice. A už je to tu, banda hlupákov, Stačí, aby sa dostala von jediná potentovaná informácia a tie cintľavky okamžite chytí panika a hneď predávajú. Zbabelé trasorítky. Áno, zbabelé. Menej ako 2%. A to je len začiatok cirkusu. Nemyslí im to. Ach áno, samozrejme, Išli ste na to dosť prudko, to teda hej. Povedali ste usmievavý, tak som ho urobil usmievavého. To áno, usmievavý to teda je. Ale dobre, mne to vyhovuje. Vyzerá veľmi dobre. Zaplatil som cenu dohodnutú deň predtým a išiel som preč. Predral som sa z kruhu povalačov a kybicov, ktorí sa nakláňali a pokúšali sa uvidieť malbu. na Montmartrskom námestíčku Plás du Tertré pod stromami, z ktorých sa všade na šírila sladká letná vôňa, boli v toto krásne neskoré slnečné popoludne davy ľudí. Maliari, usadení okolo námestia, portretovali turistov. Drevený stojan postavili pred seba, v jednej ruke držali paletu s farbami a v druhej dlhý štetec. Najviac ma fascinovali ich oči, Zaostreným pohľadom sústredene skúmali tváre, ktoré skicovali. Odstraňovali povrchné úsmevy, čo vytvárali klamné zdanie a zameriavali sa na výraz ukrytý v hĺbke, lebo ten najlepšie charakterizuje portretovaného človeka. Zamilované dvojice pozovali spoločne. Rodičia každé tri sekundy opakovali svojmu drobcovi prestaň sa hýbať, lebo Ujovi sa nepodarí trafiť podobu. Stará babka so stuhnutým úsmevom na tvári prosí maliara, ktorý ju práve zväčšňuje, aby jej dovolil presunúť sa do tieňa. A on jej na to odpovedá. Vedie je to už takmer hotové. A nejako sa neponáhľa. V pokoji pracuje ďalej. Okolo maliarov postávajú kibici, a porovnávajú obrazy s modelmi. Každý vyjadruje svoj názor. Niektorým modelom sa zjavne páči, že priťahujú pohľady neznámých okoloidúcich. Iným to zas prekáža a tvár im červenie. Niektorí dokonca dajú rozčúlenie aj najavo. Odskočil som si domov, aby som malbu zabalil. Odkedy burza uzavrela trhy, Cítil som, že sa mi darí, že sa situácia vyvíja pre mňa priaznivo. Dunkerové akcie padli približne o 5%. Ohromné. Zrazu som v sebe objavil šlachetnú dušu. O 10 minút som už klopal na dvere pani Blanchardovej. Kto je to? Alan Greenmore, váš sused, otvorila mi. Toto je pre vás, povedal som a podal som jej balíček. Pre mňa? Opýtala sa neskrývajúc prekvapenie. Ale prečo? Len tak z vďaky za koláč, ktorý ste mi minule priniesli. Veľmi ma to potešilo. Tak som vám aj ja chcel urobiť radosť. Rozbalila ho, potom chvíľu obdivovala malbu. Je to veľmi pekné, veľmi dobre namalované. Ďakujem pekne, pán Greenmore. Cítil som, že sa mi neodváži položiť otázku. Naozaj sa vám to páči? Opýtal som sa. Áno, veľmi, a... Kto je na tom obrázku? Pani Blanchardová, ale no tak, veď to je Ježiš Kristus. Och, Udivene sa pozrela na obrázok. Chcel som ju upokojiť. Isté, že nie sme zvyknutí vidieť ho takto. Stratila hlas. Musíte uznať, povedal som, že to, čo sme mu vyviedli, nebolo veľmi pekné. Začali sme ho zobrazovať na kríži s tvárou znetvorenou od utrpenia. Vy by ste sa nechali odfotografovať na smrteľnej posteli uprostred agónie a súhlasili by ste, aby všetci dostali ako spomienku na vás snímku, na ktorej naposledy vydýchnete?